Ahoj milí naši vystrihovačkári, modelári, papieráci. Rád by som sa s vami podielil o krásnu novú vystrihovačku alebo nie že vystrihovačku, ale knihu vystrihovačiek dokonca. Od Ladislava Jakubča, vydané spoločnosťou vydavateľstvom Allegro. Je to kniha vystrihovačiek pre malých aj veľkých. Obsahuje 35 krásnych, naozaj krásnych vystrihovačiek a dokonca jednu novinku, ktorá ešte nikde nebola vydaná. Hej. Táto novinka je kostol Svätého Ladislava v Spišskom Štvrtku. Je aj na obálke. Obsahuje 208 strán. Na 208 stranách formátu podobnému A4 sú vystrihovačky pre malých aj veľkých rôznych obťažností, väčšinou od úrovne 2 do úrovne 4 alebo 3,5. Preto, že toto je nádherná kniha, doporučujem ju všetkým modelovania chtivým, či už začínajúcim alebo skúseným a Jakubčom milujúcim k Vianociam. Určite poteší každého malého aj veľkého. Ja sám som z tejto knihy potešený a pribudne do mojej zbierky. Takže ahoj pri ďalšom videu.